Tak dobrý deň. Ten vstup do zápasu bol z obi dvoch strán taký opatrný. My sme išli do vedenia. Paradox je, že po vedení sme prestali hrať, prestali sme si veriť, prestali sme byť aktívni, to čo sme chceli hrať a super, super tam na 20 minút prebral aktivitu a treba povedať, že sme si tým výkonom pýtali ten gól. Áno. Takto sme nechceli hrať a super išiel do vyrovnania. Takže to po vyrovnaní zase sme prebrali trošku aktivitu a preto tých 20 minút nás stálo to víťazstvo aspoň tej časti zápasu. Super hral, dobre kombinačne, my sme chceli byť agresívnejší, ale nedarilo sa nám to, nedostupovali sme hráčov. Chceli sme sa tam dostať do tej finálnej fázy, možno po nejakých centrovaných alebo štandardných situáciách. Tam sme sa aj dostali, ale nemali sme šťastie. Super išiel do vedenia. No my sme to ešte sme to zdramatizovali. Mysleli sme si, že sa nakupneme, ale super bol v tej fáze fotbalovejší, treba povedať. My sme hrali v takom krči a škoda, ale chlapcom tú bojovnosť a nejak to chcenie to zlomiť nemôžeme uprieť, ale boli sme v takom krči, chýbala nám ľahkosť a možno trošku šťastia v tých štandardných situáciách, lebo nám to lietalo okolo tyčky a super nám po štandardke takým ľahkým gólom išiel do víťazstva na 3-2, takže celkovo nie sme spokojní určite. Chceli sme byť agresívnejší, lepší a aj kvalitnejší a určite sme smutní a predstavovali sme si to ináč. Ďakujem trénerovi za hodnotenie, poprosím otázky na to máme. Tak pre nás je každý náročný súper, áno. Začali sme nie ideálne, takže je to tam ale stále na blízko, ale musíme vyhrávať. Áno. Musíme vyhrávať, získavať body, bude to každý zápas a ja v to verím, že to mužstvo na ten cieľ a to je záchrana v lige má, ale niečo tomu chýba, áno. Takže musíme to zmeniť, aby sme to zlomili a aby tie body ostávali u nás, najmä v domácich zápasoch. Lebo aj nás sme ich veľa stratili a potom to bude lepšie. No. Čo vidíte vlastne vy tú najväčšiu príčinu toho, že na posledy ste doma zvýťazili trochu? Tak v efektivite a v niektorých zápasoch presne tieto momenty. Áno, dostaneme sa ideme do víťazstva alebo v tej časti zápasu a potom prestaneme hrať. Možno taký krč, možno taká obava o ten výsledok a nabádame chlapcov, aby išli, aby sa nebali. Ale je tam taký, v tej fáze zápasu je ten krč a to bolo aj dneska vidieť. A sme si mysleli, že my pôjdeme do vyrovnania, na 2-2 sme išli a sme si mysleli, že budeme ešte s tým zápasom, ale opak bol pravdou, hľadali sme si hneď na to stredu ľahký gól. Potom tam tá snaha bola super, sme zatlačili po nejakých nakopávaných loptách, ale nemali sme to šťastie na vyrovnanie, ale chceli sme aj tak zvíťaziť a aj bod. Chceli sme 3 body, no. Takže a nemáme nič. Tak toto, presne toto, tá efektivita, ale dneska možno viac nasadenia, viac agresivity v súbojoch a toto mi tam chýbalo.